ľudia, moje meno je Fox, ja vás vítam naspäť u Bedwarsoch. Dneska sa pokúsime vyhrať konečne Bedwarsy. Mám svoj nový líškový skin, musíte uznať, že je skvelý, že? No, takže za chvíľu nám začína hra. Ešte jeden hráč, nech sa sem joine, to by bolo skvelé dobré. Ja by som bol rád, keby som konečne joinil hráč a dneska vážne budem chcieť vyhrať, pretože chcem mať aspoň pár winov na Hive Games, na ktorom serveri teraz hrám. Za 8 sekúnd štartuje hra, tak zase tak asi úplne zlý parkourista nejsem, lebo vidím, že ľudia tam padajú do vojdu, ale no ja, tak a ja. Dobre, už sme tu. Ja idem asi okamžite, nehovor mi, že ja nemám teammatea. Ja nemám teammatea. Super. Ja nemám teammatea, tak to som asi prehral. Aspoň mi nebude vyžierať nikto Iron, ale kámo, viete. Nechce sa mi, ja som oranžový, ale to sa mi vážne neľúbi toto, že takto toto nemám teammatea, ale idem aspoň obstavať posteľ, čo už. Poriadne ju aspoň obstávame, keď už nemám teammatea, tak moc asi fajtiť úplne nepôjdem tým, že nemám teammatea. Tu je tu. 8 ironov, dobre, za to kúpim asi vlnu. Musím byť fakt si, že istý, že nebudem mať zle obstávanú posteľ, pretože musím ju mať dobre obstávanú, lebo môžem hocikedy chcípnuť, keď nemám teammatea, takže ja by som išiel najprv obstávať posteľ a moja stratégia bude asi skôr zhadzovať. Ale ja skúsim moju tajnú, veľmi dobrú stratégiu na Bedwars, ale neviem, čo mi to podarí. Môžem. Dobre. Ja nemám veci, to je skvelé. Dobre, ale najlepšie je táto stratégia bude bez teammatea veľmi na prd, pretože nikto nebude mať kto chrániť base. Potrebujem dia, idem asi na dia. Kde je dia najbližší? To sú diamanty. Ja neviem, asi idem na stred. Idem speed bridge. Musíte uznať môj speed bridge. Och. Dúfam, že to nebude typek, lebo budem úplne že kúpt. Typek. Koľko? 8 dia, dobre, ja zhrám. Dovidenia. Tu odkopem s dovolením. Aby ku mne mali čo najdlhšiu cestu, viete, lebo... Čakaj, kde, aby som sa nestratil zase. Kde je? Tu není typek? Ja som sa už zlakol, že tu je typek. Ja asi idem kúpiť armor. Chainový je najhorší. Goldy nemám, ale idem upgradenúť generátor. 10 goldov nemám, nevadí. No, ja idem kúpiť meč a asi ešte kameň nejaký zvláštny. Akože napíšte mi do komentárov, či by ste chceli aj buildra na Hive Games, lebo mňa celkom aj buildniť baví. Dobre, už nemám kameň, tak to zastávam. A ja idem asi fajtiť. Ja idem na stred, idem fajtiť. Ja budem skôr asi zhadzovať, lebo ja neviem, nemám ani armor, ani nič a vidím, že tu pobehujú ľudia bez armoru a bez všetkého. Ale fakt nejsem najlepší akože bojovník. No poď sem. Čo? Fúha, akože keby som mal vlnu, tak možno ide na ňo. Ale nemám, tak berem dia a idem preč. Fúha, dúfam, že sa nestrepem do vojdu, to by bolo veľmi veľký fail. Ja idem sem, dobre, tak. Som tu, mám... Čo mám? No dobre, 20 zlata, OK. Vylepším asi za 10 generátor, áno, to je dobré. Kúpim ešte toto a nejaké drevo, jo, tak teraz budem mať fakt, že dobrú obranu postele. Teraz to vidím na veľmi dobré. Fúha, mám aspoň pár dreva, no spredu to asi obstávam a z bokov. Akože mohol by som asi aj vyššie to stavať.
Ja sa tu s dovolením takto vystávam na hore. Pokúsim sa postaviť monumentálnu obranu. OK. Ja si nebudem až tak veľa fajtiť, ja teraz sa fakt budem zameriavať na tú super obranu. Dá sa toto ničiť? Dá sa toto ničiť. Počkaj, to je môj teammate? Ne. Ha, on sa strepal do vojny, ježiš, to je noob. Kámo, čo si skúšal, kámo? Čo si myslel, kámo, že ideš? Uha, už sa zničila posteľ. Čo si myslel, kámoško? Modrý, že tu budete na mňa skúšať, Zastávam. Zabarikadujem, aby modrý neprišli. Čo je, kámo? Čo je? Chceš týmy? Ty ideš stybliť? Čo ideš? Čo? Čo na mňa tu chceš skúšať, jo? No čo je? Kámo, tak akože ja mám meč, ale idem si kúpiť asi armor. Ale ja sa bojím tých modrých. Veľmi sa bojím. Idem kúpiť armor rýchlo, chainový, rýchlo. Fúha. Jak si to mám na seba dať? Kámo, mám, dobre. Čo chceš, kámo? Chcipni! No padaj do vojdu! No! Chcípol si, kámoško. Idem kúpiť asi Česku. Tak, idem tu odložiť veci rýchlo. Kamenný meč. Toto. Kámo, a zase ide sem typek. Kámo, fakt ma tu chceš otravovať, kámo? Čo si to myslíš o sebe? Vypadni! Kam ideš? Cipni. Ja mám iron. Ha! No čo je? Kamoško, čo si myslíš o sebe? Ja ma tu budeš otravovať, kámo? Ty si tiež sám. Nechceš týmovať? Kam pozeráš, kámo? Ale kámo, chodíš preč, mám na teba nervy, ty. Ježiš, to je taký hlupý človek. Kámo, tak on padne do vojdu, Ježiši Mária. Idem rýchlo pre diamanty, nech sa mi nestihne dostať na posteľ. No ale on tam už bude, on bude na posteli, že? Čo si ten idiot kolo seba myslí? Ja som aspoň odkopal obranu trošku. Čo si myslíš? Mám 24 dia, Ti páči, čo? Chcípneš, kámo. Umreš ťa, zabijem. Zabijem ťa, kámoško. Diamantmi by som šetril, ja kúpim asi lúk a štíty. Jo, mám lúk. Kámo, on chcípne, ja ťa zabijem. No poď. Čo chceš? Čo? Ja mám aim akože na úrovni ničoho, ľudia, takže sa mi nesmiete, prosím vás, lebo ja nemám nič. No už sa bojíš, kámo, zrazu. Poď, čo je? Čo je, kámo? Ja budem asi šetriť radšej tými šitmi, lebo nemám ich veľa. Ja idem postaviť každopádne nejakú poriadnu obranu, pretože moja obrana teraz stojí za prd. Najlepšie je toto, emeraldy nemám, 64. Ja by som kúpil možno aj toto. Išiel na ňo, ja by som išiel asi na ňo. Tak ja kúpim asi iron. Počkaj, ja som kúpil čo? Ale ja som chcel kúpiť iron. A ja ho mám na sebe, už enchantovať dokonca, okej. Ja idem na ňo. Tak, speedbridge. Poď. Poď fajtiť, kámo. Kde si? Neviem, ty takže. Ťa zabijem. Fúha, cíti. Dobre. Zabijem medzi tým. On má celkom veľkú... ty už ma atakuješ, cípni! Kámo, mňa nezabiješ, ja mám iron, ty nemáš. Chcípneš, kámo, môže sa odpojiť. Hanbi sa. Chcípni, kámo, hanbi sa za seba. Ja sa zastávam. Kámo, nech ma neotravuje, typek. Ona mne nevie. Kde som? Chcípni, ha!
kokos, kde má tento typek postiel? Musím zničiť fakt. Škúdne? Čo to myslíš akože o sebe? Čo si to akože myslíš o sebe? Ha? Ty škúdne mi ničiť postiel? Čo si to myslíš? Ha? Čo je? Idiotko malý. Ja idem kúpiť ešte granát jeden. A moc zničíme tým postiel úplne. Tak, no poď, ja mám fire charge. Ťa zabijem. Spadaj do vodu. Kývni do vodu, no dobre. Tak, jak som chcel, presne jak som chcel. Aha, už sa tu stáva typek. Hej, a ty máš ale kamenný meč, ja mám full. Čo? Choď preč. Fú, ja sa viac bojím asi toho typka, čo tu je, lebo oni ma budú atakovať, čiže ja to tak moc viem. Dobre. A ten typek by mohol ísť preč, ja sa bojím. Idem kúpiť poriadnu obranu ešte. Za diamanty. 64, dobre. Toto už nezničí nikto, túto obranu. Dobre, už zničili modrú. A odkiaľ sa tým dostali fialoví? To ma zaujíma. Moja obrana je teraz dosť monumentálna celkom. By som aj povedal. Pozrite na to. Táto obrana podľa mňa bude stáť za to. Ja si myslím, že to len tak zničia. Oni sú zničení, okej, ježiš, tak to sú nubovia. Není nás veľa, on hral sám, ale ja nechcel som zapnúť solo, ja som asi išiel do sola, ale ja fakt neviem, čo sa tu stalo. A už nemám, som kúpala 64 kameň, kde to zmizlo všetko. Ešte kúpim vlnu. To sa celkom pomalo ničí, keď nemáš nožnice alebo meč, a meč má asi každý. Mne už došli všetky bloky, takže idem nakúpiť. Za 5 diamantov, ktoré, už 4 emeraldy to chce. Ja ešte kúpim 16. A ešte raz. A teraz mám dosť, teraz mám... Fúha, čo chceš, kámo, ja mám luk. Cipni. Kámo, cipni, nemôžem umrieť v tomto fajtu. Tak toto bolo veľmi tesné, ale tento týpek ma furt chce atakovať. Tak s týmto som vážne nepočítal, že mi niekto začne takto hnusne ničiť posteľ. A on mal dve fire chargeky. Ježiš, ja som úplne cooked skoro bol z toho. Z toho týpka úplne posikaný. Ja idem rýchlo na diamanty. Ani nemám emeraldy, to je úplne skvelé. Nechcem zdochnúť rýchlo hneď. No asi neviem, ale asi dosť. Ale ja potrebujem zničiť tomu typkovi ten most, ja sa bojím, lebo on môže hocikedy prísť z toho mostu. Ja nemám ani pickaxe. Hovoril som, že budem proste stavať skôr obrannú stratégiu a ne útok. Fúha, tak toto som ani nečakal. No, kašľam na to. Idem si kúpiť asi pickaxe. Iron pickaxe, dobre, mám pickaxe. Niekde ten typek? Netero? Nepočítam, videl som enderperlu. Dobre, aspoň som trošku odkopal cestičku, ale on sa sem portne hocikedy. To není dobré, to sa mi nepáči. A už sme celkom ďaleko v hre, ja som asi takto ďaleko sa nikdy ani nedostal. Ale, kamo, ja sa bojím toho typka, ale ja idem asi, odkiaľ mám sakra získať emeraldy, ja tomu nechápem. Kde sú emeraldy? Mňa by to fakt zaujímalo. Tak kúpim asi zlaté jabka ešte. Mám strašne veľa vecí. Kúpim asi plenky. Veľa plenkov kúpim. Ja idem stavať. Idem poriadne stavať. Modrý tým bol eliminovaný. Poď
Počkaj, ja som posledný, kto má postiel, si mi robíte srandu. Ja keď toto vyhrajem. Tak ja neviem. Táto stratégia sa mi celkom oplatila. Ľudia, ja som chcípol, skončil som druhý, takže čaute. Thank you.